Hello, we are at Slovakia, Tupava, Paštún trail. So, this is Enduro trail. Do piče neviem ani komentovať, keď jazdím. Ty kokot. Takže majaček na hardtaili s novou kamerou. Kokos, ale to ide. To je hrozné, ale hrozne to drnca. Jau. Jak mu drbe. Teraz cez náročné korene. Náročné sliba na hardtail. Prhlava. Skoro som zabil Bengora. On ide jak priebaný. Jau. Prhlava. Čo? Nejaké nové skoky. Ideme. To čo je? Nič nevidím v tomto lese. Fuj, nejaký kameň. Tam bol nejaký kameň. Aké palice tu sú popadané. Fuj. Ty kokos. To ale letí na rovinách. No a? No jak chceš? Budeš pusina, ak tu nepôjdeš. Teď nám trochu rozostup. Neupravené, nevadí. Daj vyp! To bolo nakopané. To je... On bol jak sa na nej idiota vyšiel, ja že... Toto... To je beast. To je beast. To je beast, ale nechýba mi to. Jak do toho skočil. To vôbec nedrží.
Tuto nový trail postavený by Daniel Píkaň, Filip Hablovič, Filip Bubnič. Uááá, jaký transferist. Ó, čo ti bolo? To nebolo moc dobre. Okulári nič? Mám piče okulári, je to zatmavené, nevidím nič. Oj! Kurňa, nacvaknúť som sa nevidel. Riadi, ale ešte dobehnem. To není dobrý bicykel toto. Oj. Oj. Fuj, to za švíka. Dáme okulár, počkej. Bangorové šralpy. Časť druhá. Pravo. Oj, prhlava. Bangorové šralpy. Výzvu koleso skoro chalán. A tak no. Bol majaček na najhoršom hardtaili, ne, srandujem. Na hardtailíku, na ktorom som rád, že už nejazdím, ale a tak no. Mengro, kde sa vidíme? V treťom kole SPDH Malino Brdo. Však ale to bude čo? To bude najlepší vlog na svete. To musí byť, ale na kate tak najlepšie. Ešte daj tak ruku, že koniec videa. Jak?